Čaute, ja som Lukas Kieler a ja vás vítam u ďalšieho nového videa. No a ešte predtým, ako začne video, nezabudni sem dať odber, zvonček a like, aby sa neprišiel žiadne video. A hore do karty vám práve dávam minulú epizódu a bola fakt super, takže sa chodte pozrieť a potom sa vráte sem. Díky. Tentokrát je to už tretí diel z našej série, z modovanej série, pardon. To by som nebol ja, kebyže zase nerobím niečo v offscreene, takže Hneď vám ukážem, čo som tu urobil, no zrovna vonko teda nič, ale bol som veľmi ťažiť na že som si trošku ironu, trošku goldov a hlavne diamanty. Taktiež som uh, urobil backpack tanky, pretože urobil som ich rovno 8, pretože nechce sa mi s nimi zase serinkať, keď budem niečo potrebovať. A ideme urobiť, dneska mám v pláne urobiť pár vecí. Mám diamantový pickaxe, to znamená, že idem vyťažiť nejaký obsidian, čo je pri tom portále a prinesiem si ho takto krásne sem, to už jeden mám, aby som mohol urobiť portál do nedru a pozrieme sa do nedru. Taktiež z týchto diamantov mám v pláne si urobiť asi nejakú výbavičku, ale dneska chcem vylepšiť svoj batoh pomocou smitting templateov. Sú až 4 uh, uh, verzie vlastne, 4 vylepšovátka. A mne sa celkom ľubí goldový týr. Je to také, že goldy nie sú až také ťažké na získanie ako práve diamanty. Ja diamantov potrebujem uh, 8. 8 diamantov na to, aby som mal obrovský backpack. Zase nepotrebujem taký veľký backpack zatiaľ. To budem robiť, až budeme na tom niekedy lepšie. Takže ja pôjdem asi do tohto goldového. A to je tu aj Nederitový. Ale to teda robiť nebudem. Takže idem urobiť ten goldový. Takže ja si k sebe zoberiem tieto tanky. Čo k tomu ešte... Uh, potrebujem toto. Osvíte, som Ale to nevadí. <coughs> Dva tanky potrebujem. Kožu. A čestku. Kožu ja mám. Ja. 9 kože, ok, To by mohlo byť fajn. Tanky a čestku urobíme. So, ja nemám drevo. poriadne. asi dneska ešte drevo pôjdem hantiť. OK, nevadí. Drevo je teraz viac ako nepodstatné. Lebo tanky, bang, bang. Tak, tak. Ale jo, mám 4 tie pléty, Takže to mám v podstate, lebo tu mi stačí jeden template. Takže to už asi nikdy kraftiť nebudem. Ale aj tak tie tanky pre istotu ešte mám, keby sa na niečo náhodou hodili. Dobre, uh, zoberiem si teda tento jeden. Zoberiem si goldy, ja tu mám ten gold block, ale aj tak ich dám vypalovať ale zobrali si takto jeden krásny bolbočík, čo máme z toho portálu. Tak, tak, tak. Bangering. A teraz ma celkom zaujíma, ako sa to dáva na ten backpack. Pokiaľ viem, tak budem potrebovať Smithy table, takže ten, Tak takto rýchlo urobíme. Bang, bang. Easy. Tak. Béčko. Vám si to dole? Prečo sa nič nedeje? Jak sa to robí... Nemusím na to mať túto chudovinu, že nie? Povedz mi, že nie. To mi trošku... What the fuck okay <laughs> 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 Okej, okay, ale... Jak sa to robí? Či to nejak v backpacku mám robiť? Že ja neviem, dám tak? Ej. <súdňujem> Ej. Ale čo s tým, jak sa to... Ty vole... Ako uh -huh. To mám le alebo to dám lebo len do craftingu? Dobre, budeme musieť ísť do toho netheru, nájsť jeden ten template a potom ich duplikovať, ak to správne chápem. Takže ak potrebujem na tento template, ja vám to ukážem. Toto zavrám. Hej, máme že template. A ak na tento template potrebujem tento template, tak tým pádom to budem len duplikovať takto. To je dosť na nič, teda. Môžem uprímniť. Takže nedrak viem získať aj v overworlde. Ale toto, ten nedrak mám vlastne pri tom portáli. Ale nezískam tento template. A tento template nájdem asi práve len nedry. Kámo to mi ani zo srany nehovor, že ja na to potrebujem ten template. Kde som ho dal, tento ten Nechám si ho takto tu zatiaľ. OK, no, tak ideme na výpravu asi. Ale až cez deň. To mi ani zo srandy nehovor, že ja na to potrebujem ony. Ten template, ten smithy, template, no, no, OK, nevadí. Ja to nejak nizavím. Tak ideme do jeho lagy. Sorry, sorry. Keď sa kukoním tam, creepera dovolím obídem. Čo sa to tak laguje? Na ďalšom dieli, ak sa mi to podarí spojazniť, tak by som už konečne mohol mať shadery, ktoré som sluboval už v prvom alebo v druhom dieli. Takže to bude úplne super. Ak sa to teda samozrejme podarí, pretože s mojim šťastím sa to nepodarí, ale treba veriť treba kúka tutoriály. YouTube tutoriály to je najlepšia vec na svete. Prísahám Bohu. Lepšiu vec som ešte ne, fakt nemal. <kým> YouTube tutoriály to, k to, to, toľkým vecem ti pomôže. To korbači, korbačik ktorá začal robiť nejaké tutoriály do Robloxu, ktoré mám že minútu na nejaké skiny. Takže tak na to ste gorili. Ja som tiež niekedy rozmýšľal, že spravím nejaký tutož, ale ja čo sám potrebujem pozerať tutoriály, tak uh, teda tutoriály robiť asi úplne nemôžem. Takže asi tak. Auč, to som dobre urobil teda. A, uh, samozrejme, uh, kým tam ja dojdem, tak dajte like. Dajte veľa lajkov pre ďalšiu časť vrtačka, nie? Dobrá vrtačka. Jo, mám nedrak. To je ten obsík. Koľko je ho raz? Úúú, to mi možno... ...aj bude stačiť. Ak sa tu aj po bokoch. Tu je crying. Jest, tu je normálny. A tam je tiež normálny. Jeden mám doma. Raz, dva, tri, 4, päť. 6, 7, 8, 9. Yes, tak máme na nether portál. Tak to je úplne super. Obsidian máme vyťažený. A teraz sa môžem vrhnúť naspäť domov. Takže idem tam. A pokácam stromik. Oh yes. Ten, neviem, či tento mod som vám už ukazoval, ale je to hneď od prvého dielu. A oh, opička? Kopica? Mm, je hezky. Dobre, ale nemáme čas na opice. Mám ešte malo... Neviem, či som čo som túto oh. vychytávku, čo som, no, 3 kapitátor sa to volá, mám pocit. Či som to už ukazoval. Ale je to super moc. A efektívne mi to nakáži drevo, takže ja som na to, že s tým spokojný. Mám to aj rýchlo ničí sekerku. Ale ja tak to si nevyberám, no. A veľa z tých sapling saplingov je z toho, že si to môžem zasadiť, tieto stromy sem som pozrela. Dobre, toho zdravám mám celkom dosť a celkom sami mi aj ľúbi. Čiže možno si z toho postavím svoju bejsku. Novú bejsku. To samozrejme asi budem stavať zase off screen, pretože na to sa pozerať, jak to stavám, tak to... To by verte, že ja stavám aj jednoduché veci, kľudne 3 hodiny. Čo z góry? Ona... na mňa? točí na mňa. Ty kokos. Mala ja si buchala po hrudi. Jak, jak fitness. Samozrejme, <ským> no fitness joke. E, minulé to. Nemusí to dopadnúť vždycky dobre. Fitness ma zbije za toto. Ja to úplne vidím. Ráva nízko, OK. Než dovidel minulý diel, tak viete, že ja sa na tie waypointy môžem z nejakého dôvodu teleportovať. A je to asi book. <ským> je to asi nejaký ten book, pretože som pozeral nejaké videá, že to normálne proste nejde. Takže buď sa mi to nejako buglo, alebo fakt neviem. Či, ale ja to teda nepoužívam, a idem tú cestu klasicky domov, pretože ej, proste nie som oný podvádzač. A na, a na to, aby som sa teleportoval, som hlavne používal, uh, to som sem pridal ten mod Waystones, ktoré viem už, že sa dajú nájsť aj v dedine. Takže je ja, aj keď naj... Čiže takže ja ak nájdem dedinu, tak ja tam viem nájsť, vlastne v každej dedine je waystone, čiže celkom dobré, pretože tým, tým pádom mi stačí hľadať dediny a ja nemusím ich craftiť, tie waystone, a hl tým pádom hľadať emeraldy, ale akože ja ich určite budem aj craftiť, pretože, slom, pretože, proste why not, ešte sa to nedobudlo, uh, No, ideme postaviť na to Keď ho dám. Mm. Sem ho dám. Dám ho sem. No, čiže... Ač to robím z robím za nedráku, ktorého mám málo. Položím drevo, ale ja to určite potom ešte nejak lepšie robím, aby to aj trošku vyzeralo dobre. Tak. Raz, dva, tri. tri. Easy, tak, len to trošku vyzerá, že to je zarobané. Uh, teraz by som spravil to. Zoberiem si aj goldy určite so zo sebou. Zoberiem určite so zo sebou aj goldy. A zoberiem... 38 mi mohlo stačiť, je to aj ten gold blog ale tak to brať asi nejdem a zoberám ešte zo sebou takto flint. Jeden iron. Ideme krásne zapáliť náš nádherný portalis. Oho. Neviem, ako nether vyzerá v tomto módovanom svete, pretože je tu ten mod Biomes of Plenty a neviem, že či to pridáva len do overworldu, alebo či to pridáva práve aj do nedru. Ja tu mám nejaký nedrak. Tak ja som úplný bez muzek, Ale nevadí. No, dáme na to. si baráčik. A ideme tam. No, dúfam, že... OK, joining word to bude asi zo začiatku trošku lagovať, tak sa za to ospravedlňujem. Samozrejme, nerobím to na skôr. Ó, okej. ja nechoď ku kraju. Vôbec, Absolutne. no, tak. Vyzerá byť... Tý kokos. Nedrvý zarobiť klasický, už vidím minimapu. TADIAĽ sú modré stromy, čo je úplný môj fetiš. A mám zlatú vec vlastne, takže to je v pohode. Dobre, už sa mi toto trošku oceklo. OK, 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 OK. OK. Dobre. Uh... Ty kokos. no. Vyzerá to tu všelijak. Ale každopádne týmto smerom sú tie modré stromy. A ja som si nezobral bloky. No, myslím si, že s blokami tu v nederi zrovna problém není, takže ja rýchle nejaké natažím. Blokov by mohlo stačiť, každopádne asi ja nejaké dotažím. A ja som počul... Gasta, prosím. Prosím pekne. Ak ma zostreli, tak ja letím dole a moje veci so mnou. Fú. Dobre, mal by som si tu dať waypoint. Pre istotu si myslím. Kúčkom et. Uh, portalis. Tak, konfirm. Ja ešte dúfam, že tento portál... No, chod si túto tu... cestu spraviť ešte. Čiže... To čo je tam? Vidíte to tam ľudia? Kde to je? Ono to zmizlo? Ono to kam zmizlo. No fuj, kámo, tak to vôbec toto. Ka tak to vôbec toto. O, oh o. -oh. To si robíš za mňa prdel. Kamo ja to umiem. No. Len ešte sa pozriem, že či je správne linknutý a hneď sa sem vrátim. Poď ma vráť. Jo. Je správne linknutý. A tu je zas noc. Dobre, ja sa hneď vracem späť, aby ste ma neukameňovali, že som sa chcel vyho vyhovoriť. No, je linknutý, dobre, našťastie, nepovedzme ma to iné dám. Ma to nasralo, by hej. To... Mosty treba prebiehať, pretože, kámo, jeden gas, jeden fireball trafí, dobre, a si mrtvý. A tam čo sa tu stalo, že to tu furt... ...horí všade. Horí pigmeny. Nechcem hitnúť ani jedného tu. tak nechcem. No... Tadiaľ musím ísť, teda tadiaľto. Koná som strašný nubko, ale proste... ...je to láva? Tu mi to až tak nevadí, keby som skápal, ale... ...tu si viem, od toho, jest celkom jednoducho tak. Okay. Je yes, som tu. A tento bajom je aj... celkom hnusný. Nič. No presne pre... Ty kokos, dobre, ja už som si myslel, že to je oný. Ten také veľký prasa. To čo to je? Kameru, ja dúfam, že Alex Mobs, to je ten mod, to nepridáva aj také moby, lebo ja som pozeral se toto. Ty kokos, to čo sú za Kamo, to vôbec není z normálneho Minecraftu. To pas sa Alex Mox. Ono to ide po mku mne. Takže ja to asi zabijem, ale... Hej, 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 hey, hey, vôbec, kámo, vôbec. Ono to čaká, kým... Okej, okay, ne nezabíja ma to. No to čo je za bájom? Dobre, čo? neviem, neriešim, berem to. Dr... To je moc veľké. Aj, bože. To je oko? Dobre, oči, oči sú top, akože. Neviem, ja, ja dúfam, že nepríde. Prečo si a nedá ma to na ranu, hej? Kamo, vôbec z toho nemám akože... Oho, a tu mám aj tie listy. Let's go. Môžem... Ty kokos som sa. Aj, oh, okej. Okay. Čiže mi to neuberá. Skoro som sa posral. Rada. Hm. To skope to najdôležitejšie, však. Kokos. Zoríte, ja som si za sebou nebral, ona. Je... Ma. Hm? Tá, dobre, no, tebe se kery v nedri je tako pohoda. OK. To není priateľské, to není priateľské! Dobre. A bolo to pekne hnusné a mám nejaký blúdsak z toho. Kam vôbec. Vôbec toto. To je alebo čo je toto? Čo, dobra, ja si tu hodím waypoint. Hm? Čudný... Biome firm No, tak. Ja potrebujem ísť. Toto hubo si zoberám. Nechce sa mi ísť. Strašne sa mi nechce ísť hen tam. Strašne. Čo ja tu počujem zvuky, normálne mám chúca dosrať do miesta Tu a teraz ti hovorím, že ja sa tu posávam, pri. tak neviem. Tak, s Korbačikom, ja strašne veľa rád spomínam Korbačika, lebo on je, je príklad úplne na všetko, hej. On, je z toho, z niečoho, niekedy tak dosratý, kurva, kaď ja mám ísť, že, mávne nevie, On chce hrať hororovku a ja neviem prečo. Keď sa ho spýtam, že kamo, čo máš furt s tými hororovkami? Ja neviem. No. Tak... Tak super, no. Ja strašne neznášam takéto veci, že hororovky. To, to je treba úplne... Prvačík má na to fetiš a ja to úplne neznášam. On to vždycky chce hrať. A ja mu vždycky ako na to ustupím, no takže asi ja tak. Idem odtiaľto do fucka, lebo no, to mi to nepačuje. Hore, mám modré stromy, ja som, akože ja som spokojný, hej? Ako hoši, ja som spokojný. Som mám len 22 logov, čože... Nice. Odkladám si to do batúško. Piglinov by som chcel nájsť, toto, tieto sračky mm -hmm. mám. Oho, jak na zavolanie? Serus, bratu! Mm -hmm. Mám pre teba deal, chceš? Mm -hmm. mám ho chyteného, robka. Tak dá tre... tam tak díkno, ale... On si mi dať aj lepšie veci, nevadí. A ja idem domov. je podo mnou? Jak som sa dostal tak vysoko? Hm, sila zvyku. sme tu, jojo. Tu už to OK. Ideme domkou, nič sme nenašli. Čo je škoda. Dobre ľudia, tu by som ukončil tento diel, pokiaľ sa vám páčil, tak by som nezabudol na like, odber, zvonček a Vidíme sa u nejakého ďalšieho fresh super videjka. Ja pôjdem pravdepodobne do offscreen ešte do toho nejedru, každopádne uvidím ešte, samozrejme. Dobre ľudia, vidíme sa u ďalšieho videa, zatiaľ sa majte, čauko.